Ahoj, volám sa Zita Debreceny. Ako modelka veľa cestujem po svete. Objavila som pre vás tajomstvo štíhlej a krásnej postavy, ktoré používajú mnohé celebrity všade vo svete. Dnes pred vami odhalím tajomstvo, ako môžete dosiahnuť požadovanú telesnú hmotnosť bez hľadovania a namáhavého cvičenia. A ako sa môže stať vaša postava krásnou a štíhlou. Zatiaľ, čo si vaša pokožka zachová svoju pružnosť. Nezávisle od toho, či sa jedná o pracovný alebo osobný život, každý potrebuje, aby vyzeral prirodzene a zdravo. Takmer každý má svoje vlastné, na mieru šité problematické partie a ľudia sa chcú zbaviť svojich prebytočných kíl. Avšak nadváha nie je len estetickým problémom. Dlhodobá nadváha zaťažuje srdce a krvný obeh. Taktiež môže spôsobovať rad závažných ochorení. Byť štíhlou znamená byť krásnou a zdravou, umožňuje, aby sme sa cítili sebavedomými a v neposlednom rade, aby sme vyžarovali dynamiku a žiarili radosťou smerom k ľuďom. Práve preto som vám priniesla senzačnú svetovú novinku – Bias Body Lifter. Bias Body Lifter je absolútny revolučný systém, s pomocou ktorého sa behom niekoľkých týždňov môžete zbaviť viditeľných nadbytočných kíl. Týždenne stačí 3x20 minút a vaša postava sa stane krásnou, pevnejšou a mladšou. Bias Perfection systém sa skladá z patentovaného mikropočítačom riadeného Bias Body Lifteru a z patentovaného Lipo-Release Treatment Gélu. Bias Body Lifter aplikuje patentovanú multisynchron technológiu na účinné odstránenie tukových vankúšikov a k spevneniu pokožky. Ide o unikátnu technológiu, ktorej základ tvorí radiofrekvenčná technológia. Spolu s treatment gélom obsahujúcim patentovaný Lipo-Release komplex účinných látok dvakrát účinnejšie zabraňuje začleneniu tukov, ako aj takisto rýchlo s dvojnásobnou rýchlosťou stimuluje odbúravanie tukov ako najlepší čistý kofeín. Radiofrekvenčná technológia je šetrná a spoľahlivá. Úspešne ju aplikujú na popredných klinikách po celom svete. Radiofrekvenčné lúče sa dostanú do pokožky a ohrievajú tukové bunky nachádzajúce sa pod pokožkou. Vďaka zahrievaniu sa zmenia vlastnosti bunkových membrán. Zvyšuje sa priepustnosť a tým sa súčasne urýchli metabolizmus tukových buniek. Tieto zmenené vlastnosti vedú k tomu, že určitý obsah tukových buniek, tzv. Triglyceridy, prechádzajú cez membrány a lymfatický systém ich prirodzenou cestou vylúči. Radiofrekvenčné vlny vďaka ohrievaniu vyvolávajú kontrakcie kolagénových vlákien, čo má za následok zmeny vo vrstvách pokožky nachádzajúcej sa nad nimi a k spevneniu tkanivovej štruktúry. Tým sa stimuluje redukcia tukovej hmoty. Radiofrekvenčná technológia účinne pôsobí na ramenách, stehnách, bruchu, ako aj na zadku a je úspešne aplikovateľná aj na liečbu celulitídy. Naším dnešným hosťom je Felix, ďalší zástupca modelingu, ktorý pre nás v uplynulých týždňoch tiež testoval účinnosť Bias Perfection systému. Čo nás oboch veľmi teší, je jednoduchá aplikácia prístroja a viditeľný účinok dosiahnuteľný za krátky čas. Naším dnešným hosťom je Felix, ďalší zástupca modelingu, ktorý pre nás v uplynulých týždňoch tiež testoval účinnosť Bias Perfection systému. Čo nás oboch veľmi teší, je jednoduchá aplikácia prístroja a viditeľný účinok dosiahnuteľný za krátky čas. S pomocou programu Slim Bias Body Lifteru v závislosti od miesta tela sa môžete zbaviť behom 10 až 20 minút aj väčších tukových vankúšikov. Najprv naneste Lipo-Release Treatment Gel na požadovanú oblasť pokožky. Následne ošetrujte rôzne časti pokožky písaním kruhov vo veľkosti dlaní. Po uplynutí 1 až 2 minút prejdite na ďalšiu oblasť. Aplikáciou programu Shape odstránite menšie tukové vankúšiky alebo môžete efektívne ošetrovať problematické oblasti. K posilneniu hlbokých svalov a k dosiahnutiu požadovaného liftingového účinku, najmä v prípade ramien a zadku, si vyberte z EMS programov Liftin alebo Firmin. Okrem toho užívajte ráno a večer jednu XLR8 kapsulu. Uľahčuje odbúravanie telesného tuku.
Ten, kto skutočne túži po rýchlom chudnutí, môže užívať popritom aj Transformation Shake. Tak budú kilá rýchlejšie ubúdať. Pre mňa je Bias systém skutočne dokonalý. Vďaka Bodylifteru a Bias Perfection systému sa môžem dosýta najesť. Tiež je dovolené aj maškrtenie a predsa zostávam fit a štíhla. Som absolútne nadšená z toho, aký rýchly a viditeľný vplyv má na mňa Bias Perfection. Felix, aké sú tvoje skúsenosti? Na začiatku som si to vôbec nevedel predstaviť a bol som aj trochu skeptický. Avšak už dnes po niekoľkých aplikáciách som z toho veľmi nadšený. Aplikácia Bias Bodylifteru je jednoduchá a vôbec nie je časovo náročná. Skutočne účinkuje senzačne a to je najdôležitejšie. Veľa mojich kolegov a známych chváli môj vzhľad. Stále som vo výbornej forme. Bias Bodylifter môže pomôcť aj vám, aby bola znovu vaša postava dokonalá a štíhla. Najlepšie je, že to môžete dosiahnuť za absolútne nízku cenu. Doneste si domov Bias Bodylifter a Bias Perfection systém a aplikujte ich vo vašom domove. Je to jednoduché a zaručene účinné. Jedno je isté, krásna postava nie je výtvorom náhody. Ten, kto chce v budúcnosti vyzerať štíhlejšie a zdravšie, môže tak účinne urobiť už teraz. Prajem vám veľa radosti a úspechov s Wellstar Bias Bodylifterom a s exkluzívnym Bias Perfection Body Forming systémom. Zita Debreceni.